A znovu nám to dobre zafungovalo a práve už v tej kombinácii aj s tými podcastami. Takže ono, naozaj, že každá, každý ten kanál je vyhodnocovaný samostatne, ale zároveň aj v súvislosti s inými kanálmi a v súvislosti aj s vecami, čo sa dejú okolo nás, lebo niektoré tie makroekonomické faktory, sociálne a podobne, tak veľmi silno nám to vplyvajú marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Digital. Integrované kampane značiek komunikujú jeden marketingový odkaz vo viacerých online alebo offline kanáloch. Ako sa takéto integrované kampane plánujú? Ako sa vyhodnocujú? Čo rozhoduje o mediálnom mixe? Dá sa povedať, keďže sú takéto komplexné, čo už v integrovanej kampani vlastne krok vedľa, O integrovaných kampaniach sa porozprávam s Martinou Ripákovou, ktorá šéfuje oddeleniu stratégie a marketingovej komunikácie v SPP. možno ste zachytili, značka SPP spúšťala takúto veľkú integrovanú kampaň s názvom Digitálna očista na konci minulého roku. Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant v Basta Digital. Martina, vitajte v relácii Marketing Obedu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No ja sa chcem najprv spýtať na vašu integrovanú kampaň Digitálna očista. Čo všetko vlastne tvorí takúto integrovanú kampaň? No, takže uh, musíte prejsť ako keby celým tým spektrom kanálov a detailov a teda všetko, čo tá značka má k dispozícii. My tým, že sme trošičku špecifickí a napríklad máme aj veľa zákazníckých centier, tak samozrejme musíte myslieť aj na ne, ale sú to vlastne všetky kanály od webu, že online, offline, aj v súčasnosti aj printy, ale takisto my veľmi významne využívame práve telemarketing alebo naše call centrum, ktoré nám robí významný podiel obratu alebo teda predaja a taktiež naše zákaznícke centra. Týže, a týže, keby sme išli už úplne do maličkých detajlov, tak napríklad aj to, že sme komunikovali digitálnu očistu ako takú a to, že prečo je dobré si dať čierny mód alebo dark mód, tak sme samozrejme mali toto aj na webe. Z na druhej strane komunikujeme tieto veci všetky aj na faktúrach. Týže, mm -hmm. ja, ako si môžem predstaviť kampaň digitálna očista v telemarketingu, že čo niekto, keď volá zákazníkovi, tak najprv mu to zaspieva, alebo ako to... A nie, tak ako ono, je to veľmi, veľmi špecifická záležitosť, lebo vy viete, máte to presne vypočítané na business case, že ako dlho si môže dovoliť ten človek s tým e, zákazníkom potenciálnym, alebo so súčasným zákazníkom volať. Takže my ako marketing máme samozrejme na starosti najprv ho predpripraviť toho zákazníka, čiže ho oboznámiť s celou tou kampaňou, s myšlienkou čiže ATL, normálna nadlinková kampaň a tak ďalej. A následne toto je už taký dočukávací kam, kanál. Ako som naposledy pekne od DT konceptu počula, taký pekný príklad, že to je taký hokejový tím a my si tak navzájom nahrávame. Takže vlastne k nášmu... Call idú až potom už naozaj také horúce lídy a oni až na základe toho potom volajú, keď sú takto pripravení tí zákazníci. Takže to, mhm. to už, že prechádzame od tej brand-Everness kampane naozaj tie myšlienky až po to, kedy človeku je ponúknutý produkt. Mhm. Teda, teda kľúčovou časťou takejto integrovanej kampane je vlastne akože ten video spod... o, Áno, ten robí veľmi vysoký zásah pretože video je stále veľmi oblúbené a teda u nás sme si všimli dlhodobo, nám to audio veľmi dobre funguje, takže sme pospájali z našich case studies a z toho, čo si neustále vyhodnocujeme, to najlepšie, dobrú kreatívnu myšlienku a následne akože podľa kreatívy riešite samozrejme Mediamix a keď máte už podľa KPIs poriadne stanovené veci teda zabezpečené, tak potom ten je kanál, ktorý predáva, je práve to call centrum alebo teda zákaznícke centrum alebo teda aj online, ale vzhľadom na špecifickosť odvetvia ešte úplne nevieme online novo predávať úplne všetko. Niektoré druhy produktov áno, ale niektoré ešte nie. Uh -huh. A ako si môžem predstaviť vznik takejto integrovanej kampane? Uh, ja, vy ste to nevymenovali, ale ja, som, ja to tu mám na papieri, že teda bol tam ten videospot, pesničkou od modusu z klíčka dotykov, to asi každý počul, ale keď som si to vlastne študoval, že čo všetko vlastne tvorí takúto kampaň, tak tam bol teda samotný ten mikroweb, ten dark mode webu, čiže si viem web prepnúť do čiernych farieb, aby som menej energie vyčerpal tým, keď si ho pozerám. Nejaké typy, test na čistý spánok tam bol, Áno. čiže aj test, či mám čistý spánok, influencery, event, prieskum o spánku, ktorý ste realizovali. Áno, obsah dokonca. na sociálnych sieťach. A ešte tu mám, že nejaké PR s tým klipom v Teleráne, kde vlastne sa tiež niečo takéto dialo, ak sa nemýlim. Áno, áno. A to je len to, čo som teda videl ja online, čo sa asi nevenoval som tomu týždeň, že by som to študoval, ale toto všetko som si všimol. Vy ste spomínali faktúry, a funguje to teda tak, že si sadnete ku jednomu stolu, možno, že neviem, s agentúrou a teraz brainstormujete, že čo všetko by vlastne mohlo byť v takejto kampanii, alebo vzniká to nejak postupne, alebo ako to funguje? Tak, aby som bola úplne korektná a prezradila niečo z našej kuchyne, tak v podstate tým, že sme menili agentúru i musíme verejne obstarávať a tak ďalej, tak vlastne zadanie takéhoto typu bolo už v tendrovej teda v tendrovej prezentácii, a ktorú vyhralo naša súčasná agentúra, ktorou je This is Loco. A oni s týmto konceptom už v tom čase digitálnej očisty ako takej prišli. Ale samozrejme, od času, kedy vyhrali tender, až po čas, kedy toto vzniklo a naozaj to tam cinklo, že áno, že toto je ono, tak prešlo dosť veľa času, lebo niektoré veci sme určite aplikovali, akože aj, aj z tej pôvodnej tendrovej prezentácie, ale veľmi veľa sa zmenilo a hlavne hlavne tá kreatívna myšlienka najdôležitejšia, čo boli sklička dotykov, kde sme odhalili, že sú to dneska teda tie naše mobily, tablety a, a počítače a tak ďalej. Takže ono sa nedá povedať, že teraz sme si všetci sadli za jeden stôl, ale bol to dlhý proces. A my, my sme ako marketingový tím celý aplikovali všetky naše skúsenosti. Oni nám porozprávali vychytávky a samozrejme sme si to nejakým spôsobom pospájali. Všetko, kde môžeme túto myšlienku akým spôsobom využiť. A keď sa bavíme ja mám veľmi rada slovo personalizácia, ale že taká naozaj snakanálová personalizácia je napríklad, my vieme, že nám to audio veľmi dobre funguje, ale keby sme pustili ten istý spot, ktorý bol napríklad nasadený v rádiu, by sme pustili aj v rámci celej podcastovej distribúcie ZAPO podcastov, uh, tak uh, ono by to úplne nefungovalo. Že nám, uh, nám tam veľmi dobre funguje to, že keď si to ten podcaster sám, pokiaľ sa jedná o natívny formát tej reklamy, prerozpráva jednoducho sám. A že so zápom máme aj uh, takú inovatívnu vec, ktorú sme vymysleli minulý rok. Uh, s nimi sme si teda sadli a uh, to zadanie pre nich v tom čase znelo, že chceme byť u vás všade, kde sa hodnotovo hodíme. Poviem hneď aj kvôli čomu. Ja som síce na Marketing Rules uh, pušťala tú ukážku z vražedného psyche a my sme sa dlhodobo tomu uh, bránili. Aj napriek tomu, že je to najúspešnejší podcast, odkedy o, vlastne ZAPO vzniklo a má najviac vypočutí aj všetko, ale už len kvôli tomu názvu my sme sa dlhodobo tomu bránili. Ale sme prišli, prišli na to, že akým spôsobom to tam dosadiť tak a sponzorovať ten podcast jednoducho tak, aby to malo myšlienku práve s touto kampaňou, ale zároveň to podporovalo aj tá, samotnú myšlienku toho podcastu, aby sa to nebylo. Lebo keby ste povedali, že SPP, váš dodavateľ plynu a elektríny, sponzoruje tento podcast, tak úplne by to akože Veľmi by to vyrušilo a nebolo by to ten želaný stav, ktorý by sme chceli dosiahnuť. Preto hovorím, že o personalizácii jednotlivých kanálov. Napríklad inde vo Forbes máme špecifické, my také inovatívne veci vymýšľame. <laughs> S Forbesom máme spoluprácu. Má, oni majú svoje Forbes Espresso a my sme spoločne teda vymysleli energetické Forbes Espresso, ktorého sme teda partnerom. Oni pripravujú obsah, ktorý je relevantný, čo sa deje vo svete energetiky a my tam vždycky dodávame to, čo akurát, ako, nie že sa nám hodí, ale že čo potrebujeme práve komunikovať tak, aby to bolo na tú cieľovú skupinu, ktorú oni majú, aby to bolo pre nich relevantné. Takže aj tam sme dodali informácie o digitálnej oči, čiste, ale práve vhodnú možno skôr pre manažerov alebo pre tú B2B skupinu, nie pre B2C, že zapnite si dark mode. Lebo áno, je to super, napríklad pre firmy, že povedať im, viete čo, od dneska, aby všetci vaši zamestnanci mali o, dark mode na svojich skrínoch, lebo toľko to a toľko to energie ušetríte. Ale je to predsa len iná komunikácia. Čiže my si ako keby každý jeden ten kanál nastavujeme takýmto spôsobom. Takže, a to sú no, iba také špecifické prípady. Aj, že, ale naozaj, že sa staráme o každý ten jeden kanál tak, aby, aby to bolo úplne relevantné. A aj pre tú cieľovú skupinu, ktorá na tom danom médiu je. Mm -hmm. tak. <laughs> tak už ma zájma k tomu len jediná vec. To nie je že len jediná, ale k týmto všetkým no. možným častiam tej kampane, že ako si to môžem predstaviť na faktúre, túto kampaň? Tak uh, my tým, že sme povinní posielať faktúry a vyučtovacie a plus máte ešte zálohová, no, zálohové faktúry, uh, tie vám buď chodia do, do portálu moje SPP. Alebo vám taktiež chodia normálne, že papierová alebo do e-mailu a podobne. Čiže naša šikovná kolegynka Alenka Gašparíková sa baví s Tatra Billingom a oni majú normálne, te, aby som sa nepomýlila, ale majú normálne modulárne veci. A ona podľa toho, že napríklad keď chceme cieliť, že aby do Bratislavy, do Auparku a na ní vy prišli ľudia, tak, tak ona presne na túto cieľovú skupinu, teritoriálne a geografický cieli práve informáciu o tom, že napríklad, že kde máme o, teda naše zákaznícke centrum, normálne je tam vizuál, hej, ktorý je, ale nejakým spôsobom prepojený práve s hlavnou myšlienkou kampane. Keď chceme zároveň o, počas covidu, to bolo také, že sme chceli, aby si ľudia dohadovali práve, že online stretka cez si, tak sa to zase komunikovalo takto, Takže akože na tej faktúre je to vizuál, keď sa to tak povie, že normálny, klasický banner, ale vždy je špecifický akože, že cieľenie, aj cieľová skupina, alebo či je to zákazník na plyn, alebo na elektrínu, alebo či má u nás nejaký zelený inú službu. Takže podľa toho vždycky cieľime. No a teda tých častí tej kampane je veľa ktoré ste povymýšľali a ako potom spätne posudzujete, že ktoré z nich sú zmysluplné alebo nie. Je tam vždy nejaká metrika, alebo povedzme, že pri dark mode webu, že si meriate, že koľko ľudí si ho preplo, alebo ako to funguje? on bol defaultne, myslím, nastavený, akože na dark mode, a bola tam možnosť sa prepnúť naspäť, Uh, že aby ste ho mali teda v bielej, <laughs> ale uh, v tomto prípade sa merali návštevy webu a koľko tam ten človek reálne ostal, napríklad koľko ľudí si spravilo ten test. Následne, keď bola harcelová časť kampane, tak uh, sme samozrejme zbierali lídy, ktoré sa zbierali nielen na Facebooku, ale taktiež akože u nás priamo na webe. Tým, že my naozaj prísne splňame všetky tie GDPR uh, normy a, a na zbieranie lídov mať veľmi veľa súhlasov a tak ďalej, takže je pre nás v tomto prípade lepšie, aby sa to zbieralo práve u nás na webe, kde sme držiteľom tých dátmi. Mm -hmm. Takže e, vlastne toto všetko sa vyhodnocuje, ale také tie klasické kanály, akože ako je telka alebo rádio, tak to sa merá cez post ale my si celú tú cestu toho zákazníka naozaj, že špecificky vyhodnocujeme. Nie každého jedného, ale že overall. Je, že v minulosti, keď práve preto napríklad my sme sa tak prúdko pustili do podcastov všetkého typu, sme aj v nevyhorených vo Forbse, aj marketingové podcasty podporujeme, ale napríklad aj Hikemates podcast a aj sme v tom zápe. A je to práve kvôli tomu, lebo my sme si dlhodobo všímali, že keď sme kombinovali telku s rádiom, čo bolo kedysi považované ako najviac efektívne pre zásah, tak to rádio nám ako keby prestalo fungovať. Nech sme sa akokoľvek snažili, že či to bolo, že sme chceli dať elektrínu na celý rok zadarmo. Nech sme boli akokoľvek kreatívni, že už sme sa snažili ASMR reklamy v tom čase dávnejšie vymýšľať, tak to ako si nefungovalo. A, a v tom čase sa začalo čoraz viac akože Spotify a podcasty riešiť a všimli sme si, že to funguje a ešte v tom naozaj, že to bolo 2-3 roky o, dozadu, tak mňa veľmi osobne prekvapilo, a som to už aj spomínala párkrát, že ľudia klikajú na bannery na Spotify. To bolo pre mňa úplne taký šok, že why? <laughs> Prečo to robíte? Však počúvate tam hudbu a ty si daš tú námahu, aby si šiel akože kliknúť na banner. Že úplne má to, strašne ma to akože pozitívne, ale že veľmi ma to z toho UX hľadiska aj prekvapilo, že tí ľudia si dávajú takú námahu. No a takýmto spôsobom, keďže sme si to povýhodnocovali, tak sme prišli na to, že akože časť tých peňazí z toho rádia zobereme a budeme viacej investovať do podcastov a veľmi dobre sa nám to akože osvedčilo, ale zároveň napríklad teraz ten trh sa zase trošku prečistil o nejaké veci a tak a znovu sme šli do toho rádia, ale to rádio tak ako telka nie je mŕtve a či majú dobré relácie, že sú počúvané a tie ďalej, tý znovu sme akože do toho išli a znovu nám to dobre zafungovalo a práve už v tej kombinácii aj s tými podcastami. Takže ono naozaj, že každý každý ten kanál je vyhodnocovaný samostatne, ale zároveň aj v súvislosti s inými kanálmi a v súvislosti aj s vecami, čo sa dejú okolo nás, lebo niektoré tie makroekonomické faktory, sociálne a podobne, tak veľmi silno na to vplývajú, aj že ktorý kanál sa ako práve používa a, a, a podobne. Takže aj, aj akú cieľovú skupinu chceme ovplyvniť. Ja mám taký teraz nepopulárny názor že by sme mali inzerovať aj na konšpiračných weboch, pretože práve to je cieľová skupina, ktorú chcete ovplyvniť najviac práve, že a získať ich práve na svoju stránu. Úplne sa zatiaľ so mnou nestotožňujú všetci, ale čeku vidíme. Hmm. <laughs> tak tomu sa ešte môžeme dostať, aby som nezabudol k tým metrikám ešte, že vy ste povedali, že... Meriame, alebo ste to raz povedali aj v, teda v trpnom rode, že meria sa niečo tam, ale že akú váhu majú tieto digitálne metriky, napríklad, že koľko ľudí prišlo na web alebo koľko ľudí si spravilo test, v porovnaní s tým, čo vo výsledku, akože keď pôjdete na EFI, ak ste teda už náhodou aj asi, asi ste už... Tento to, rok neprihlasujete. Alebo neprihlasujete, no ale, alebo ke, ale keby ste prihlasovali, tak aj tak tam bude hlavná metrika nejaký prieskum, že koľko ľudí si spája digitálnu očistú s SPP. Čiže akú váhu majú tie digitálne metriky? Také mm -hmm. tie performancové s tými hlavnými, čo väčšinou veľké firmy tak, ukazujú áno. na všetkých súťažiach. Tak na EFI by asi sa nepýtali na porozumenie úplne tej kampane možno, ale práve na ten predaj. Asi hej, no. A my v tomto robíme také zaujímavé špecifické veci že sa venujeme tým našim predajcom. Ako som spomínala, že nie všetky, všetko sa dá v súčasnosti uzavrieť online, takže uh, hlavne akože plyn a elektrínu vám naozaj musí doniesť uh, kuriér a podpísať a podobne a musíte to mať papierovo, lebo je to zo zákona. Akože s tým my nič nespravíme, snažíme sa, ale nedá sa. Ale niektoré uh, iné produkty, ktoré máme, sa dajú takýmto spôsobom predávať. Čiže našou úlohou je teraz ako predpripraviť tie lídy a tie poslať. A potom sa normálne vyhodnocuje konverzia, že koľko z tých predpripravených lídov sa naozaj premenili na obchod, lebo my máme tie zákaznícke centra a aj call centrum veľmi, veľmi silné a dokonca akože náš zákaznícky servis niekoľko rokov po sebe získava, že je najlepší zákaznícky servis alebo že majú ľudia najlepšiu zákazníckú skúsenosť pomedzi všetkých takýchto bank, telko a podobne, ktoré majú zákaznícke teda centra. Takže ono sa to vyhodnocuje potom takýmto spôsobom, že naozaj, že ko, koľko sa reálne predalo. Že to nie je, že, že teraz my si vymyslíme, že oh, tak ľudia boli toľko to na tom webe, a že, ale že aký to malo potom dopad. Takže, ale na skutočný predaj. A každú jednu vec si... Napríklad pri tých lídoch sa to super uh, meria z hľadiska toho, že vy viete, aký ste mali zásah, koľko ste získali lídov a koľko z tých lídov bolo naozaj premenených. A potom si vyhodnocujete, že ktorá tá cesta bola najlepšia. Hej, ja o to hovorím, že veľmi široká, ale že v tomto prípade je našou najhlavnejšou úlohou zbierať práve tie lídy. Takže mm -hmm. to je no a, a pri tých Everness Everness kanáloch, ako je televízia alebo rádio, tak o, tam musíte stále robiť ten zásah, že bez toho to nejde. Že keď o, veľakrát sme skúšali, že robiť iba, že čistý online, ale nefunguje to tak. Ako naozaj, že je dôležité, aby ten zákazník na tej ceste vás niekoľkokrát stretol že, ale nie zase úplne spamovo, ale že aby čoraz viac dostával tých informácií. Však na to sú rôzne modely, ale my sa snažíme ich naozaj <laughs> implementovať. Takže, takže, tie metriky sú ako, a keď vidíte, že máte vysoký bounce rate alebo tak a teraz aj som počúvala váš podcast, kde uh, sa začalo strašiť o tom, že v G4 už nebudeme mať. A musím sa priznať teraz a ospravedlňujem sa všetkým, na ktorých som bola strašná drama Queen. Alebo som otvorila po Pianociach gh 4 a sa pozerá, že za to peňazí sme získali akože to ľudí na web, hej, že to si robíte so mňa srandu, že to snad není možné. Vymeniame agentúru, <laughs> že končíme. A ja ma potom <laughs> si ma zavolali, uklodnili ma, a že pozri sa, tak toto vyzerá naozaj. <laughs> toto ti ukazuje dneska gh 4 A že ano, Čo dober. je to naozaj? Aký zdroj dát? <laughs> Alebo že kde tým, je to ako sú na to momentálne <laughs> metódy, ako sa to dá odhaliť, že podľa, naozaj, aj keď neakceptujete kuky za všetky tieto veci, však vy to viete asi najlepšie, a dokonca aj u vás v tom podcaste o tom veľa rozprávali, som bola taká spokojnejšia potom, že keď som to počula z viacerých stran, že je podľa mňa veľmi dôležité sa tým dá tam v súčasnosti venovať, lebo my síce máme, vied napríklad z, z Nového času, nejaké dáta z Forbesu, nejaké dáta z Plusky, nejaké dáta a zase na to pozrite, že dobre, že toto mi oni hovoria, dobre, mali by tie dáta byť nejakým spôsobom transparentné, impresie, kliky a tak ďalej, ale že zrazu to tam nevidíte, že, že nie je to veľmi príjemné a hlavne keď sa jedná aj o budget, ktorý je veľmi citlivo investovaný do sociálnych sietí a tak a potom tie výsledky ako keby nie sú tam číselne, ale vieme sa na to takto pozrieť, a, a, ale musíme s tým, ako snažíme sa dlhodobo s tým niečo robiť a tá automatizácia alebo vlastné data na serveri, akože čo sa týka e-mailov, tým, že my máme veľmi... Uh, bohatú databázu, že máme 1,5 milióna zákazníkov, takže máme tie data o nich, ale musia byť naozaj dobre vyhodnocované a dobre s nimi pracované. A, a tam je ten základ, hej, že už možno práve ten Google nám v tomto úplne nepomôže. Že musíme s, u nás viacej kopať, jak sa povie. Áno, áno, súhlasím. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com/newsletter. No, ja by som sa chcel spýtať ešte pri takejto veľkej kampani, takejto integrovanej kampani, že ako vyzerá vlastne plánovanie toho mediálneho mixu, vy ste to... Nazvali, myslím si, že na Marketing Rules ste hovorili, že to bolo veľmi inovatívne a že čo si pod tým mám predstaviť? teda? Tak, uh, ako som spomínala, tie niektoré špecifické formaty, ktoré máme s niektorými našimi partnermi, tak uh, my sa takto snažíme pristupovať ku každému tomu jednému kanálu. Hej? Takže uh, preto ho nazývame inovatívny kvôli tomu, lebo napríklad čo sa týka toho zápa, tak uh, pod tlakom toho nášho zadania a spoločného brainstormingu vznikol vlastne ich nový reklamný produkt, čo je sponsoring celého portfólia, hej? Že dovtedy to nebolo, kým neprišlo SPP a bola vám šikovná Hanka, salesačka zo Zapa, ako naozaj, že to vymyslela Šalamunsky a v podstate odvtedy je to jeden z ich najpredavanejších produktov. Čiže ja v tomto cítim tie inovácie alebo tým, že aplikujeme všetky tie naše skúsenosti z minulosti, snažíme sa to konfrontovať aj, aj s trendami a, a s realitou, že čo sa dá a následne sa tvoria takéto špecifické kanály. Takže asi preto som to nazvala inovatívne, lebo to úplne, akože, že nie je to nič, čo by sa teraz, že by sme objavili Ameriku, ale tým, že sa učíme ten kanál používať naozaj, že čo najviac relevantne, tak tým vytvárame tú inováciu. Že niekedy nemusíte naozaj vymysliť <laughs> aby, aby, to potom aj fungovalo a aby sa to tým ľuďom neiba iba páčilo, ale naozaj, že aby to prinašalo potom firme biznis. Lebo to, ja musím každé jedno euro od uh, ísť a povedať, že prečo ho chcem použiť na toto, nemôžem si len tak vymyslieť. A ešte keď sa vrátim úplne na začiatok, tak že akým spôsobom plánujeme. My máme určitý budget, a musíme ho míňať efektívne, to je mantra každého marketera. Takže my oh, približne vieme, že koľko chceme napríklad predať a na základe toho sa potom určuje ten budget, hej, že, aj že do ktorého kanála koľko pôjde. A samozrejme naša agentúra oh, potom to s nami oh, ďalej rozvíja, brainstormuje a potom to optimalizujeme. Takže ono je to dlhodobá práca, není to len tak, že oh, tak dneska tuto mám 350 tisíc eur, tak idem to rozšlahať do telky, lebo telka najlepšie funguje, že vôbec. Akože musí byť na ten každý kanál a dokonca aj na to zákaznícke centrum. Aj keď my sa nesnažíme dávať darčeky ako úplatok, ale predmet na základe ktorého si ten človek zapamätá ten produkt alebo mu ho bude pripomínať a podobne. Takže aj dokonca práca so zákazníckými centrami alebo s predajcami je pre nás veľmi dôležitá, napríklad aby aj oni pochopili uh, tú kampaň, že čo idú predávať. Čiže sa robia aj takéto mikrokampanie, Toto, aj to si vyhodnocujeme. Aj oni mali test, aj prieskum a tak ďalej, hej, mm -hmm. že aby si to vyskúšali na vlastnej uh, koži. A aj podľa tých dát vidíme, dobré, že to sú nejaké percentá, dajme tomu, že OK, tak v tejto oblasti musíme pridať, lebo tam na tom nám práve záleží a potrebujeme, aby to bolo presvedčivo. Lebo keď to nepredáte vlastným ľuďom, tak komu potom ďalej? Tak... <laughs> a ako uvažujete pri cieľení na mladších a starších? Že už toto sa prejavuje už aj v tom mediálnom pláne? Že povedzme, že neviem, Facebook bude na takú cieľovku a Instagram Aha. na inú? Alebo... Áno, áno, akože určite to je. Len tým, že... O opäť energie <laughs> A sú špecifické tým, že pokiaľ nevlastníte nehnuteľnosť alebo teda nie ste firma alebo tak, tak o, vás to veľakrát netrapí. Aj keď bývate v prenajme, tak väčšinou je to už zaratané v tej sume a vy sa nestarate, pokiaľ nie ste majiteľ. Tak to je na Slovensku zatiaľ nastavené. V Čechách je to napríklad už inak, že tam si platí práve ten nájomca. Teda. Ale my potrebujeme už v súčasnosti komunikovať práve na tých mladých, aby nás už mali v top v mind, tak pri práve digitálnej očiste, sme spravili to, že sme urobili špecifický event práve s Alanom Murinom, ktorý bol úplne akože super výber, musím povedať. Ja za toto ďakujem. Našej, našej agentúre spravili sme im event, ktorý sa volal Dark Mode. Snažili sme sa použiť čo najmenej energie je vôbec skoro žiadnu elektrinu, Celý catering bol v čiernom a, a vlastne všetky také tie detaily boli vychytané. Mohli tam prísť iba ľudia, ktorí sa prihlásili práve na Alanovú Instagram prvých 100, myslím, že to bolo, že to bolo za 3 minúty úplne obsadené. A, a, videli sme, že na tých, asi už môžem dovoliť povedať, že na tých deckách to zanechalo veľký, veľký efekt a že, že boli z toho úplne unesené a tým pádom aj my. A ešte vtedajší generálny riaditeľ tam bol a, a ako naozaj, že naša staršia generácia, ja som až nechápala, že oni si tak offline momenty dokázali brutálne užívať, hej, lebo sme nepoužívali mobily, teda snažili sme sa a, a tak. A, a takže, ano, komunikujeme na nich, opäť TikTok je skôr na nich. Ja som sa veľakrát snažila na tom TikToku byť. Nejde mi to. Fakt, že ja to nevydržím, ale komunikujeme. Spolupráca s Jovinečkom bola práve ö, založená na tom, že sme šli ako primárny bol TikTok, až potom je ten Instagram a tak ďalej. A na ten Facebook vôbec nezabudame. Aj napriek tomu, že je tam tá hrstka hejterov, ale že keď není hejt, tak to není dobrá reklama. <laughs> ako ja sa toho držím a myslím, že to ako naozaj je pravda, lebo pokiaľ nevyvoláte ani pozitívnu, ani negatívnu emociu, tak nefunguje. A, takže áno, komunikujeme na tú mladú cieľovú skupinu takýmto spôsobom, aby si nás mali zapamätaných s pozitívnymi asociáciami a tak, ale zase na tú našu Ale pomerovo cieľovú... to je akože ako mladý versus starší? Alebo tí, čo majú nehnuteľnosť versus nemajú v tom budžete, to máte takto rozlišené? Či... Tak ako, není to teraz, že je to 20 ku 80, ale viacej budžetu určite ide na cieľovú skupinu, ktorá vám platí a ktorá vám nosí biznis. Uh, by som to zase tak škaredo nepovedala, ale naozaj, že my nezabúdame na tých, ktorí sú stále s nami. takže uh, to je, že sa o nich snažíme čo najviac starať určite. Mm -hmm. Ale som, nie som nie tak rozmýšľal, keď si tak... ste to hovorili, že som si tak hovoril keď pri tej otázke, že však tá kampaň bola, že do veľkej miery zameraná na mladých a potom som si povedal, veď, ale však tá pesnička je stará, jak neviem čo, mm. čiže vlastne to možno že vôbec tak není, ako som si myslel, že tam lebo mňa to tak, mňa to tak skôr s, s tou témou, že odložme mobily a tak a ja si vždy predstavujem teda moje deti, keď vidím jak to stále proste držia v ruke, kdekoľvek mm. možne sa dá a tak že som si predstavil, že to je na tých mladých čo stále čumia do tých telefonov, ako keby ja som nečumiel samozrejme, ale že, že vlastne asi sa aj možno trochu milím, že tam asi na tých úplne mladých asi to bolo len možno, že je veľmi okrajová, že skôr. Bolo, uh, ale tak um, ešte predtým um, Kanta robil taký prieskum, uh, to sa volá, že Česi, uh, Česi v síti a robí sa teraz aj Slováci v síti. A tam už podľa toho bolo vidno, že napríklad títo mladí, keď ich takto budeme stále volať, tak oni napríklad svoje duševné zdravie násobne viac riešia, ako riešime napríklad my starší a, a tak, alebo aj to, že akým spôsobom oni o, komunikujú nielen s rodičmi, ale aj, aj v, že v svojom o, okolí, medzi priateľmi a tak ďalej. A zároveň sa tam zistila jedna fantastická vec za mňa, je, že mladí napríklad chcú chodiť na zákaznícke centra. Že oni tam proste chcú byť, chcú, aby ten človek im to fyzicky vysvetlil a oni to nemajú tak, že ako samozrejme, že už potom ten servis, potom, že sa chcete objednať alebo si niečo zmeniť alebo podobne, tak to už očakávajú prirodzene, že to bude online a že budú mať s tým čo najmenej úsilia, ale že oni tam proste chcú chodiť a to je tiež taká facka, že wow, že my si možno myslíme presne, že ľudia nepozerajú telku, nechodia na zákaznícke centra, všetko musí byť online. Není to proste tak, akože že naozaj, že myslíme na to, že my nie sme náš zákazník a že tie cesty sú naozaj rôzne a nežijeme iba v Bratislave. A tým, že my máme celoslovenské pôsobenie, tak obzvlášť musíme na to myslieť. Takže pretože nebolo to iba na tých mladých a opäť a znovu, akože sme sa v podstate ale zviezli na tej vlne trendu, že tie 80. roky sa tu teraz vrátili, či v obliekaní alebo aj v hudbe. Takže práve, že starší na to spomínali, mladí sa chytili na, na vlnu trendu a uh, napríklad na tých číslach, uh, že pôvodný, to nebol pôvodný videoklip, to bolo nahrávanie, myslím, zo nejakej zlatej brany, alebo z nejakého repete, čo mal ten modus. A tak ešte aj tam sme videli, že boli veľké vplyvy, ako tej našej kampane. Im vyrástlo za toto obdobie našej kampane viacej ako 200 tisíc hliadnutí organicky a strašne veľa komentárov, že sú to legendy, oni sú paradní a tak. Že, že, že naozaj, že, mm -hmm. že malo takýto t aj, aj side effect veľmi pozitívny. Nie iba toho nášho videoklipu, ktorý sa natočil, ale práve aj, aj tohto. Takže akože ono je to ruka v ruke so všetkým. Mm -hmm. Napadol mi taký tip, čo by sa mohlo doplniť ešte do vašej kampane Digitálna očista, že taký insight, že kopec ľudí chodí s mobilom na WC, hej, a teda aj to zvyšuje, teda predlžuje čas strávený tam, podľa mňa, keď človek tam je s telefonom, aj aj to možno, že zase by sa vám to tam podľa mňa hodilo, že robiť takú osvetu, že by ten telefón sme mohli Na nechať. verejných by to bolo super. No, <laughs> uh, toto ste mi iba pripomenuli, že Matej Krejčí, ktorý je uh, z Čech, ale je veľký odborník, on napísal aj knižku uh, Digi Detox, alebo teda Digitálny minimalizmus, tak on presne toto hovoril, že, že áno, to je síce super, že si potom tom vecku umiete ruky, ale koľkokrát ste si umýli aj displej toho telefónu. A že to je ja tam je viacej baktérií ako na špongy, nariad a podobne. Že iné to není zle miesto. Myslím, že... to mi napadlo, minule som videl, gorilla. videl som na tom, na tom divnom e-shope, e či čo to je to tému, to mi sa stále vyskakuje niekde také absurdné produkty a ja videl som tam taký, také presypacie hodiny mm. na, na vecko, že aby proste človek to stihol dovtedy a podľa mňa, myslím si, že to bolo práve zamerané na to, že ľudia vysedávajú s telefónmi, takže to, myslím si, že to je dobré miesto, možno, že na, na kampaň, ale možno, že aj dobré miesto, alebo dobrý typ na nejaký obsah na tú tému na sociálnej siete. Alebo Určite, že ak napríklad tie Kina a práve takéto veci v kinách fungujú už veľmi dobre, aby ste si netočili, no, aby ste nepirátili a podobne. A tie vecka, ako my sme rozmýšľali veľa nad kúpaliskami, no, to bolo ešte cez leto, ale... Takže verejné vecka sú super. Takže aj potom, či si človek môže do vecka, do svojho, no nezáleží. Niekde to musí začať. Ďakujem za tým. <laughs> Keď to niekde objavím, tak sa poteším. Dobre, dobre. No, Napíšeme um, autor. <laughs> ešte ma zaujíma, že či nejakým spôsobom sa líši potom tá komunikácia takejto integrálnej kampane smerom k existujúcim zákazníkom SPP versus akože takým, čo nie sú vaši zákazníci. Hovorili ste, že máte extrémne veľkú databázu, hmm. možno, že máte, alebo isto máte k nejakej časti tej databázy, povedzme, že e-mailové adresy a teda akože... Riešite to do takéhoto detailu alebo nie, že povedzme, že toto sú není nie naši zákazníci? Áno, rieši sa buď keď chceme cross-sell či ide buď retencia, keď vieme, že už je termín kedy sa môže napríklad e, meniť dodávateľ alebo potom je to akvizícia, hej? E, Ale skôr mi ide o to, že to je ten everness, že vy ho akože rozumiem tomu, že ho robíte aj kvôli ako keby spájaniu SPP s tou témou digitálna očista, ale povedzme, že keby stali pred nami dvaja ľudia a jeden je náš zákazník, druhý nie je, tak tá, konkrétne táto kampaň digitálna očista sa inak komunikuje mu, že povedzme, že na vlastných zákazníkov máte e-maily, to znamená, že pošlete im test, či majú kvalitný spánok, alebo nie. Áno, áno, to akože určite tým, že um, SPP, alebo keď vám chodia e-maily od Telekomu alebo od nejakého vášho iného dodavateľa, nejakých iných služeb, ktoré dennodenne používate. Väčšinou tie e-maily považujete za veľmi dôležité. Preto my máme ako otváranosť našich e-mailov veľmi vysokú a je to náš jeden z najlepších kanálov, čo sa týka direct marketingu. Takže určite akože tomu človeku, aj keby napríklad on ako náš zákazník nezachytil, že je nejaká kampaň, tak je mu to povedané v tom e-maili, tak mm -hmm. aby pochopil na prvú. zároveň, ako samozrejme, keď nemáme na jeho kontakt, na toho potenciálneho zákazníka, tak sa spoliehame práve ako na, na, na tú Everness kanály. Mhm. Takže áno, a komunikujeme inak na nich. Určite aj keď je o, aj v rámci samotnej e-mailovej databázy, tak máme, že to je potenciálny oh, zákazník napríklad na, na, to, aby mal u nás obidva energie, čiže aj plyn, aj elektrinu, pokiaľ má u nás iba plyn. Hej? Lebo kedysi to bolo tak, že áno, boli traja tradiční dodavatelia elektriny, to je ZSE, SSE, VS a pre plyn bol SPP, onže už plyn môžu predávať všetci, tak ako elektrinu môžu predávať všetci a my práve tou našou ambíciou je v súčasnosti dostať sa do povedomia práve najviac tej elektrine. Nie iba kvôli tomu, že sme najväčší dodavateľ elektriny z obnoviteľných zdrojov, ale práve aj preto, lebo cítime to, že tam je práve ten najväčší potenciál už u našich súčasných zákazníkov. A vaša súčasná databaza je aj tak zlatá baňa, ako naozaj v tom prípade. A vieme im zabezpečiť potom super servis aj tým, že, že by boli u nás aj, aj s obidoma energiami. Takže. Tak už len internet môžete predávať a ktorý bude frčať na obnoviteľných zdrojoch. No, vy ste začali tie obnoviteľné zdroje a mňa v, tej, v prípade takejto komunikácie ako digitálna očista alebo predtým predošlej vašej kampane Čistá energia zaujíma jedna taká vec, čo som aj zachytil, keď takéto kampane sa spúšťajú, niekto hneď povie, že to je taký greenwashing. Hm. Tak čo teda, máte zelené šaty dneska, tak možno, že sa to hodí, taká otázka. <tým> čo teda greenwashing versus SPP versus a, komunikácia takýchto tak. hodnôt, šetrenia a podobne? By som povedal, že nespravne položená otázka, pán redaktor, mali sme sa baviť o pozitívnych kampaniach, ale ne, ja niekedy tak vtipne samú seba nazývam, že ja som taký bývalý ex-ekoterorista, lebo som mala také predstavy o krásnom duhovom svete, kde behajú jednorožce a zajtra sa nemusia používať plasty. A som celkom rada, že mám ten dotyk s tou realitou o, o mnoho väčší. A to hovoríte na éru Dedoles, keď ste boli tam? Nie, nie. Tam ako ste že... ešte také, takéto predstavy mali? Uh, tak kde dole začínal v tom čase, že akože bol platforma pre udržateľných predajcov a kvôli tomu som tam aj bola. Uh, je to aj kvôli tomu, lebo ja sa dlhodobo tejto téme akože, venujem, aj moju dizertačku som na to písala. Takže je to pre mňa akože, aj srdcová téma, aj to, čo môžem reálne robiť a že sa jej dlhodobo venujem. Preto niekedy berem také tie obvinenia o greenwasherstve až za osobné, lebo viem aj, ako to napríklad u nás v SPP funguje, že nemôžeme povedať nič, čo, na čo nemáme dôkaz. Hej, a že sme možno možno jedna z prvých firiem na Slovensku, ktorá reálne nie, že iba má spravu o udržateľnosti, ale naozaj podliehame auditu a všetkým tým ECG veciam, ktoré sa v súčasnosti v Európskej únii implementujú. Čiže ja keď poviem, že cez uhlíkovú stopku sme už vysadili viacej ako 1 a 1,2 milióna stromov na Slovensku, tak tie stromy každý jeden je skontrolovaný, keď ho zožere jeleň, tak sa neráta. <laughs> a že naozaj, že keď investujeme, alebo že keď sa bavíme iba o offsettingu, tak to nerátame, že je to naša zelená aktivita, lebo to iba niečo kompenzujete, hej? že podporujete nejaké uh, projekty, ktoré sú v Bulharsku alebo v dažďových m, pralesoch, ale reálne sa za tie dôkazy bere iba to, čo sa naozaj postaví a je hmotné. Čiže keď postavíme elektráreň alebo sa postaví uh, na štaluje fotovoltika na nejakú školu, tak to už sú tie reálne veci, ktoré naozaj sú, že dodávame toľko a toľkoto elektriny teda do tej distribučnej siete. Čiže aby som sa vrátila k tej otázke greenwashingu, my sme boli samozrejme ako prví na Slovensku pred troma rokmi obvinení z greenwashingu s našou čistou piesňou a trochu za nás to dotklo. <laughs> lebo uh, ja som sa skôr vtedy bála, že ľudia budú naražať na diskrimináciu, lebo bola nejaká migračná vlna alebo niečo. To sme si otestovali a naozaj, že s týmto nemali žiadne asociácie, tak sme boli takí spokojní. Nakoniec sa to obratilo akože na grimvošerskú stranu, ale my sme mali všetko vydokladované, že to, čo tvrdíme, je naozaj pravda a že čistá energia, nech sa na to akokoľvek pozrieme, tak aj medziludská energia je čistá energia alebo proste, že je to generické slovo a keď už sa jednalo o produkty, tak bolo všetko vydokladované, že prečo to tvrdíme, že to nie je proste vymyslená vec. Sú rôzne príklady, kedy hodnotovo značka to komunikuje, lebo je to práve trendy ale my sme úplne tento prípad. Akože naozaj, že to môžem dať ruku do ohňa za to, že, že nie a nie preto, že pracujem tam, ale preto, lebo naozaj som pri tom a, a týmto veciam, čo robíme, tak tie vychádzajú znútra tej firmy od zamestnancov, ktorí sú o tom presvedčení a nedovolili by si tvrdiť niečo, čo proste pravda nie je. Mm -hmm. je, je tak, no. Máme sa teda pripraviť na to, že, že značky a možno, že, či do zatvorky mám dať preto, že veľké značky, ale to vidím stále častejšie a častejšie, že budú komunikovať takéto hodnoty a hodnotové veci, namiesto a... takého, čo sme zvykli počuť predtým, že produkty, hardcel a... a... Je to... Jedna, jedna z tých vln, ktorá tu asi bude dlhšie e, pre všetky značky, že si osvoja nejakú hodnotu a tu dlhodobo budú komunikovať, ako ideálne je, keď tie CSR aktivity alebo to plnenie ISG cieľov je napojené na ten biznis. Hej, v našom prípade napríklad tie stromy sú napojené priamo na, na biznis. E, ideálne to je naozaj v tom, v, v tom kedy to má súvislosť. Napríklad aj Telekom o, začal o, komunikovať rešpekt a mali to pekne do tých produktových kampaní aj rozobrať. A ešte aj komunikuje, to už neviem. Viem, že začali, ale... O, už nepamätám. Ja akože tú Vianočnú teraz nerátam, čo mali, ale to predtým tak mali úplne krásne na internet. O, urobené, potom mali aj na rôzne že telefóny a podobne, že mali to naozaj, že ten veľký rešpekt premenili a rozbili na, na produkty. A pre mňa boli v tom čase akože že veľkým vzorom, že takto si to predstavujem, aby to fungovalo aj u nás. Takže taj, ale napríklad, keď sa bavíme o zlých príkladoch, tak o, Rainer to v nejakom čase akože zneužil, pritom ja som bola tá, ktorá akože im platila to evričko za ten zelený be lebo som tak verila, že oni to niekde akože naozaj dobre dávajú, ale nakoniec dopadlo tak, že dobre zakázali im komunikovať, že nemajú zelený benzín. A vrátili sa k svojej podstate akože tomu, čo komunikujú a to, čo oni robia vo vnútri, že napríklad úplne odstraňujú nejakým spôsobom nedávajú vám možnosť produkovať odpad v tom lietadle alebo že si ho za každým zoberete zo sebou a podobne, tak to sú super veci ktoré potom generujú obsah akože ďalej. A mne sa napríklad aj Rainer strašne páči, ako oni aj teraz na tric e, začali komunikovať, oni majú perfektný kontent, akože smiešný, mierne ironický ale idú si akože stále a nezničilo im toto zelené nejakým spôsobom tak povesť ako napríklad aj, aj dračik neustále je v tom rebríčku top 10 najobľúbenejších značiek a pritom vieme, čo sa v drač s dračikom dialo pol roka, rok dozadu a akým spôsobom, aké informácie sa objavujú na, na ich webe. Hej. Takže je to otázka. že Ten greenwashing, neberme to tak, že je to iba o tých zelených témach, je to aj o tých sociálnych témach a, a vlastne tom, čo sa tie celkovo ö, v tej firme. Len sa, už to začína byť opäť taká polarizačná téma čo mne je úprimne ľúto, lebo však podľa mňa je super, keď značka robí niečo navyše že, a že sa stará o to svoje prostredie. Preto, ak môžem iba ešte spomenúť, je naša spolupráca s Hikemates. Veľmi super, sme postavili spoločne útulňu, opravujú sa turistické chodníky, turistická infraštruktúra ako taká. Verím, že sa nám podarí jedna skvelá vec tento rok no, tak si to tak vypočujem o pol roka či sa nám to podarilo, že úplne ako naozaj novinka na, na Slovensku, ktorú spoločne tu ideme priniesť a a že sú to veci, poviete, ktoré... poviete, aká či to je ešte tajné? Je to tajné. <laughs> ale potom sa môžeme o tom pobaviť. Akože nechcem moc prezradzať o toto zatiaľ, ten zámer, aby náhodou sa nestalo, že nás niekto predbehne. <laughs> ale, ale sú to naozaj, že vynemočné veci. Aj to, že chceme viacej fotovoltiky na tie horské chaty. A je to síce úzka cieľová skupina turistov napríklad, ale je to prospešné pre všetkých. V podstate aj tí, ktorí prídu na hrebienok potom, len, není tam lanúka, tam je tá, ako sa povie, tá, tá lienočka, áno, taká zubačka. Takže toto sú reálne dôkazy, ktoré sa dejú a prečo by značka nemohla do toho investovať, keď akože to má slúžiť dobru verejnému. Takže že za mňa je to úplne v pohode. Netreba to samozrejme zneužívať, ale to je ako pri OVB, hej. Ten človek, podľa mňa, je v podstate je dobrý, ktorý vám tie chce finančné služby ponúknuť, ale práve to odvetvie je už tak zo stereotypizované tými zlými skúsenostiami, že tomu človeku už ani nedáte šancu veľakrát a pritom by vám koľko mohol ušetriť peniazy a tak, ale to odvetvie skazené, to poviem. Hej, to ja teraz keby začalo OVB to je môj subjektívny názor, na nik nikým nie som platená, <laughs> ale že robiť e, niečo dobré, tak by to úplne nebolo na prospech e, tej značky, že práve, že, že asi oni musia sa najprv očistiť tú svoju kategóriu ako takú, od všetkých tých negatívnych vecí a potom sa snažiť ešte robiť niečo navyše. No. Nie iba v rámci zelených vecí, ale aj sociálnych. Však tá trbanka veľa komunikuje napríklad umenie, čo je eh, fantastické. A sú v tom dobrí. A akože sú v tobo v mind, keď sa povie, že kto podporuje umenie na Slovensku. Takže sa mňa super. Výborne, <laughs> tak touto to znešenou myšlienkou môžeme to uzavrieť. A moja posledná otázka na vás je, že čo si dnes dáte na obed? Pôjdem do našej jedálne tuto. <laughs> Tam varia fantastické veci. Máme so Silviou, Silviou ktorá robí zdravé veci. <laughs> takže u nás a naši kuchári perfektne varia, takže idem k nám na obed. To znie super. Tak, Silvia Horecka sa volá. <laughs> Ďakujem veľmi pekne. <laughs> Ďakujem veľmi pekne aj ja.